Ahojte, volám sa Ivan. Dnes sa nachádzam na špeciálnom mieste. Zvonku to vypadá ako obyčajný rodinný dom, no zo zadnej strany viditeľne chátra. Okná a dvere ostali otvorené. Myslím, že po mnohých návštevách prieskumníkov predo mňou. Už z prvých obrázkov je zjavné, že budova mala čosi spoločné s chovom hospodárskych zvierat. Väčšina fotografií bola farebná, ale vybledla. Vytvorili ich dávno. V 21. storočí je to už len história. Inštitúcia, ktorá tu v minulosti sídlila, svoju činnosť proste ukončila. Nepokračovala žiadnym spôsobom ďalej. O jej služby bol čoraz menší záujem. Veľká zbierka kartuší s plynom. Na čo ich používali v inštitúcii, netuším, ale podľa počtu prázdnych nádob ich používali často. Prvá časť pripomína klasický rodinný dom. Vysoké stropy, v každej miestnosti piecka. V súčasnosti to okolo mňa vyzerá ako sklad. No okrem nábytku tu je uložených veľa iných zaujímavých vecí, ktoré majú jediné využitie, a to v laboratóriu. Väčšina predmetov je z krehkého a tenkého skla. Prekvapuje ma, že je tu tak málo črepov. Vandali zatiaľ toto miesto neobjavili, ale je len otázkou času, kedy sem prídu. Neviem, ako to tu vyzeralo počas prevádzky, ale tieto svetlá určite neboli namontované v tejto časti budovy. Pohľad na ulicu. Som na obyčajnej zapadnutej dedine v žiadnom meste. Desiatky cestovných ladničiek. Prepravovali v nich materiál, tak tu museli točiť riadny biznis. Ladničky výrazne opotrebovali, často ich používali. Zatiaľ som žiadny väčší mraziak nevidel, možno bude inde. Možno skrinka v rohu je nejaká malá ladnička, ale sem by sa veľa materiálu nezmestilo. Podľa štítku na hasiacom prístroji bola posledná revízia vykonaná v roku 2004, takmer 2-10 ročia dozadu. Preliezam do druhej časti zariadenia, cestu pripravili predo mňou. Elektrobrenie svieti, nebliká, dávno ho odpojili. Posledná chodba, ktorá vyzerá ako obyčajný rodinný dom. Popínavé rastliny sa dostali dovnútra cez rozbité okno. Dosiahli až na strop, neuveriteľné. Zvonku počuť zvuky vidieka. Pred domom občas prejde traktor. V okolí jeden zo susedov reže drevo motorovou pílou. Vstúpil som do miestnosti, len neviem, či je to kancelária alebo laboratórium. Asi z obidvoch niečo. Písacie potreby, milión zošitov a taktiež milión chemikálií rôzneho druhu. Opäť nebudem rozumieť, čo vlastne chytám do rúk. Niektoré flaštičky sú záhadnejšie ako ostatné. V týchto niečo je a vyzerajú ako z Harryho Pottera. Sklenené trubičky pripomínajú slamku. Týmto sa berú vzorky alebo niečo také. Fotografia chovnej svine. Fotografia bola vytvorená v tomto zariadení a toto je jeden z jeho pracovníkov. Množstvo spisov je stále uložených v policiach. Kto vie, ako dlho takto vydržia. Zvyšky z posledných Vianoc. Kalendár na stene vydaný na rok 2004, samozrejme s motívom chovu. Izba je príchodia, pokračuje ďalej. Je tu jeden zaujímavejší stôl. Okrem fotografií dobytku sú tu aj štyria muži. Netuším, o koho sa jedná. Toto je dom, v ktorom som práve teraz. Vôbec sa nezmenil, len stromy vyrástli. Ďalšia fotografia bola vytvorená pár metrov za bránou. Myslím, že sa jedná o bývalých zamestnancov. Mali priateľský vzťah. To už na pracoviskách pomaly vymizlo. Mapa regiónu, v ktorej sa inštitúcia nachádza. Dom je oveľa dlhší ako vyzerá z ulice. Dlhočiznú zadnú časť dostávali až potom. Kancelária ako zo starého filmu. Nič moderné a nič rozhádzané. Jedno z mála miest, ktoré vyzerá nedotknuto. Teda až na opadanú omietku. Strecha zateká, ale nie je to nič hrozné. Poškodenie sa bude zväčšovať, nemá to kto opraviť. Dokumenty rozložené na stole ostali približne tak, ako ich tu zbývali zamestnanci nechali. Alebo to niekto naaranžoval. Prečo by tu takto nechávali tuhý spier? Ako sa sem dostal časopis z roku 2017? V tej dobe už inštitúcia nemala fungovať. Ďalší časopis z rovnakého roku, ale z novembra. Je tu celý ročník.
Šuflíky na kancelárskom stole sú plné papierov. Píše sa v nich o laboratórnych výsledkoch. Nerozumel by som im, ani keby boli v slovenčine. Ďalšia kancelária vyzerá o niečo viac lekársky. V celej budove, v každej miestnosti kúri liga matkami. Neviem ako v minulosti, ale v súčasnosti by sa za plyn nedoplatili. Zaujímavý popolník na dve cigarety. Fajčenie je drahé a zbytočné. Prekvapivo neotvorený a nepoškodený trezor. Pri tom, ako je budova vybavená vo vnútri, stále môže niečo byť. Vyzerá, že keď ľudia odtiaľto odchádzali, veľa vecí so sebou nezobrali. Možno si mysleli, že sa za pár dní vrátia. Pokračujem ďalej, za dverami je ďalšia kancelária, alebo skôr obývacia izba s veľkou kopírkou. Je to ďalšia časť prístavba. Podlaha je o pol metra nižšie. Možno kopírka funguje dodnes. Pár rozložených dekorácií. Koženková sedačka sa začína rozpadať. Pekná, kockovaná čierno-biela podlaha. Neviem, čo v tejto miestnosti bolo, ale je vyprataná. Kvety na stojane zvedli, nemali ich to polievať. Nikomu na nich nezáležalo. Konečne prichádzam do časti, kde boli laboratória. Zvonku, z ulice by ste ani nepovedali, že tu niečo podobné môže byť. Pracoval tu odborný personál, žiadne kancelárske krysy. Podľa dostupných informácií tu mala byť nejaká spermobanka. Prevažne pracovali so sviňami. Podľa fotiek možno aj s krávami, občas s koňmi. Z laboratórneho vybavenia tu veľa neostalo, len čo pozbierali prieskumníci predo mňou. Toto vyzerá ako časť mikroskopu, ale môže to byť na niečo úplne iné. Starý fax, to som už dávno nevidel. Ďalšie fotky nejakých špičkových bíkov. To, čo je vo fľaši, vyzerá ako nejaká vzorka, nejaké vysušené meso. Konzervant vo fľaši už nie je. Poriadne hrubé lekárske ihly. Tu je ďalšia, rovnako hrubá, ale oveľa dlhšia. A je v nej nejaký nerezový drôt. Knižka, v ktorej sa píše o genetike prasiat. Je to mikroskop, či nie? Jeden polorozbratý som už videl, ale tento má viac príslušenstva. Na papierekoch v šuflíkoch sa spomína rok 2012 až 2014. Pokračujem do vedľajšej kancelárie. Vybavenie vyzerá o niečo staršie. Neviem si ani predstaviť, čo má vlastne byť súčasťou podobného zariadenia. Neviem, ako vyzeralo pôvodne. Fľašky za lobalom, to je na materiál od svíň. Za oknom predo mňou je posledná časť. Okienkom si podávali odobratý genetický materiál. Na druhej strane začínala najväčšia sranda. Samozrejme pre zamestnancov. Videl som nejaké fotky. Na železný stôl v strede naskočila sviňa, poriadny chovný kanec a páni laboranti sa už postarali o odber materiálu. Asi okuliare jedného z nich a biela nádoba bola na materiál. Mohli sa striedať alebo pracovať v dvoch kojach naraz. Dobre sa pri tom bavili. Viem, že to niekto musí robiť, ale som vďačný, že ja to nie som. Na druhú stranu svine boli asi spokojné, že skončili práve v tomto zariadení. Asi tu mali lepší život, ako v nejakej výkrmni vedľa bytunku. Podľa počtu kojí sa ich tu zmestilo niekoľko desiatok. Materiál predávali inseminátorom. To sú tí druhí, čo chodia po družstvách a materiál odovzdávajú. Neviem, kto je na tom horšie. Ale každý robí len to, čo chce a čo vie. Kto som, aby som súdil? To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce, na ďalšom zaujímavom mieste.